Kubín opäť ožil dňami mesta. Oslavy otvoril primátor Ivan Budiak príhovorom na štvrtkovom slávnostnom zastupiteľstve. Privítal pozvaných hostí, medzi ktorými nechýbal župan Žilinského samosprávneho kraja a delegácie z našich partnerských miest. Večer však patril významným obyvateľom, ktorí počas roka 2008 pôsobili nad rámec svojich povinností vo vede, kultúre, zdravotníctve, spoločenskom živote, podnikaní a rozvoji mesta. Titul Osobnosť roka 2008 a cena mesta patria Marte Novákovej, ktorá dlhé roky pôsobila v sociálnej oblasti. Ako som na dôchodku, ešte stále pokračujem v práci s nepočujúcimi, tlmočím im, robím sociálne poradenstvo a myslím si, že im pomáham v rôznych situáciách. Vždy som si myslela, že mojim najväčším ocenením je to, keď človeku, ktorému pomáham, dosiahne sebe menší úspech, tak ma to motivovalo k ďalšej práci. A určite toto ocenenie, ktoré bolo pre mňa veľmi prekvapivým, mňa bude zaväzovať do budúcnosti, pokiaľ mi bude zdravie a sily slúžiť, tak určite sa budem snažiť robiť tú prácu naďalej, aspoň tak ako doteraz, alebo lepšie. Cenu mesta získali ešte 5 dolnokubinčania. Marta Badáňová, ktorá založila kardioklub, Andrej Švehla, pôsobiaci v Rade seniorov, Juraj Štefák, poslanec mestského zastupiteľstva, lekár a neúnavný organizátor turistických podujatí a Jozef Gruchalák, vedúci odboru sociálnych vecí, zdravotníctva a kultúry mestského úradu. In memoriam udelili cenu mesta Milošovi Pavlíkovi, ktorý sa dlhé roky venoval prekladateľskej a literárnej činnosti. Ľudia ho poznali najmä ako prekladateľa Biblie. V jeho mene cenu prevzala manželka Vlasta so synom Přemyslom. Primátor ocenil aj zástupcu mladšej generácie. Cenu primátora získala Tatiana Karkošková, ktorá sa pravidelne umiestňovala na popredných miestach recitačných súťaží a matematických i chemických olympiád. Poprvýkrát mesto udelilo čestný titul ambasádora. Získali ho Roman Ondruš, ktorý si ho však kvôli povinnostiam nemohol prevziať osobne, a Ariech Klein. Mne poslali pozvánku anglicky. Čo Ivan Budiak posiela anglické pozvánky do Jeruzalema? Tak som niečo cítil a ja všade idem, kde ma pozvú. Tak som zabalil ženu, ešte aj susedku, no som prišiel. No potom mi povedali hodinu predtým, že o čo tu ide. Je to uznanie, odovzdanie určitého uznania ľuďom, ktorí sú pôvodom dolnokubinčania, pôsobia v zahraničí alebo v diplomácii a pre toto mesto veľmi veľa robia vlastne na diaľku. Ja som bol práva ruka jeruzalemského primátora. To bol najznámejší primátor, tvrdia, posledných 1000 rokov. A ja robím tie dary pre všetkých tých, to vláda rozhodla pre pápeža, kráľovnu a pre všetky tieto vysoké hodnostárov. Ariech Klein vyrastal v Dolnom Kubíne a náš kraj miluje. Napriek tomu, že sa tu počas slovenského národného povstania len tesne vyšmykol zubatej. Keď som prežil a som sa dostal do Izraelu, tak som taký malý podnik si urobil a tam som zamestnával a dodneska zamestnávam takých handicapovaných, jak sa to hovorí po slovensky, tých ranených, ale čo spadol, neviem, z 8. poschodia a hluchých, slepých, čo v meste nemôžu nájsť nejaké miesto, donesli ku mne. A to je veľká vec, keď človek môže druhým pomôcť. Nový dolnokubínsky ambasádor má 5 detí a 13 vnúčat. Jeho jediným luxusom, ktorý si nevie každý druhý mesiac už po 20 rokov odoprieť, je návšteva Slovenska. Po slávnostnom zastupiteľstve sa oslavy presunuli ze strednej sály Mestského kultúrneho strediska do divadelnej sály, kde bol reprezentačný večer. Myšlienkou Dní mesta je, aby sa ľudia stretli, podebatovali, pospomínali na leto a tešili sa na roky budúce, zdôraznil v príhovore primátor Ivan Budiak. Dolný Kubín ako mesto umenia hral hlavnú úlohu večera. Priestor tak mali Hviezdoslavov Kubín, Festival Ivana Balu, Talenty pre Európu a Tanečný Kubín. Pum z jedinečnosti dávala reprezentačnému večeru premiéra dokumentu o Dolnom Kubíne. Film na objednávku mesta z dielne režisérskej dvojice Ľubomír Vilúda a Ivan Kršiak prevádza diváka Kubínom i jeho zákutiami počas všetkých ročných období. My keď si ho ľudia pozrú, povedzme, keď si ho pozrie niekto z mimo Kubína, ktorý o Kubíne doteraz nevedel, aby povedzme dostal chuť ísť do Dolného Kubína, a Kubínčan, keď si ho pozrie,
aby možno v ňom našiel nejaké pohľady, ktoré doteraz neobjavil, alebo možno informácie. Reprezentačný večer mesta uzavrela živá pozvánka na 28. kubínsky jarmok. Pred mestským kultúrnym strediskom naň lákal divadelný súbor Femina. V poradí 28. kubínsky jarmok bol na základe dobrých skúseností z minulého roku rozdelený do niekoľkých zón, pričom hlavný program sa odohrával na Hviezdoslavovom námestí. Slávnostný rámec jarmoku obstaral príhovor primátora mesta a pozvaných hostí. Želám vám príjemný dnešný deň a želám vám hlavne veľa zdravia, veľa chuti pri rozvoji nášho mesta, pretože život mestu dávajú vždy len občania. Zástupcovia partnerských miest nezabudli ani na našu Lipu sútokov sveta. K 16. doterajším riekam, ktorými bola poliata, pribudlo ďalších 5. V rámci dvojdňového kultúrneho programu sú na hlavnej tribúne pripravené rôzne žánre v podaní hudobných skupín a interpretov z celého Slovenska. Nebol by to však jarmok bez klasického jarmočného tovaru. Najväčšiu pozornosť pútali stánky s tradičnými remeselníckymi výrobkami na Hviezdoslavovom námestí. Ich výrobcovia sa činili ako mohli. Okrem výrobkov ochotne ponúkli okoloidúcim aj hudobnú ukážku alebo odborný výklad. No tieto zvonce, no to sa dá povedať, že to je taký odkaz valašskej tradície, ale je stále záujem. Už teraz viac menej nie je to pre zvieratá, ale je to skôr ako suvenír. Z jarmoku je to jarmočno. Je záujem na takýchto jarmokoch, hlavne tie ľudové veci, pastierske kapsičky, krpce, biče, prívesky, kľúčenky. Záujem o médie. O tento tunajší, hej, čiže malinový, medovicový, tie, ktoré sa tu nadorábajú. Takže nám najviac chutí tento malinový med, mužom tento medovicový. No, povedzme, malinový med, veľa ľudí sa pýta, prečo malinový med. Tak včeli zbierajú z kvetov malín, ale z lesnej maliny a ona produkuje najviac nektáru zo všetkých rastlín. Medzi 27 stánkov remeselníkov sa sústredil aj záujem kupujúcich, ktorí uprednostnili klasiku pred komerciou. Či som ani nepozeral, len tak do žalúdka niečo. Ja by som si tak rada popozerala tieto kadejaké ručné práce, lebo som z dediny a vlastne tam sa to také robí, takže to je zaujímavé. Klobásku, v prvom rade dobrú, výbornú. Na ostatné veci, čo potrebujeme do domácnosti. Zatiaľ som si nenašla nič, ale pozerám sa a dúfam, že si niečo nájdeme. O čo by ste mali záujem? Tak skoro také ľudové výrobky. Takže najprv som si prešla tam tú stranu a oblečenie veľmi nie je pre mňa na jarmokoch, takže až teraz som dorazila na túto stranu, tak dúfam, že niečo bude. Vidí sa mi to, je to v poriadku. Toto je tradičná záležitosť. Tá komerčná ani nemusí byť na jarmoku. Už tradične býva súčasťou kubínskeho jarmoku Autosalón. Tohto roku na ňom predvádzalo automobily 7 predajcov. V ponuke boli najnovšie modely aj overená klasika. Záujemcovia tu mohli nájsť auta nižšej a strednej triedy, limuzíny, športiaky, ale aj rodinné a užitkové vozidlá. Detský jarmok zábavy pripravilo Centrum voľného času Domček pre malé a väčšie deti, ktoré si tu mohli zahrať rôzne zábavné súťaže a kreatívne hry, ďalej vyskúšať kľzačky, motorky, autíčka alebo sa potešiť so zvieratkami zo zooklubu. V piatok 18. septembra mohli Dolnokubinčania aj návštevníci mesta poprvýkrát navštíviť nový akvarelax v rámci Dňa otvorených dverí. Sprístupnené bolo v tento deň všetko. Bazény, relaxačný svet, strojovňa, atrakcie a ďalšie priestory, ktoré dotvoria ponuku reštauračných a športových služieb. Každej skupine návštevníkov sa venovali hostesky, ktoré im podrobne vysvetlili, ako čo bude fungovať. No, som milo prekvapený, hlavne z tých nerezových bazénov všetkých, takže... Ja si myslím, že to bude dobré, no určite. Hlavne asi ten relaxačný bazén a tie tobogány hlavne. Možno ak ocino dovolí, tak tu pôjdeme každý deň. Plávať určite a skúsime aj toto však. No, plávať sme chodili, tak budeme chodiť aj plávať. Chodili sme aj predtým, aj teraz budeme chodiť. I think it's very amazing
No, je to očarujúce. Špeciálne táto pyramídka vytvára v tejto časti nádherné svetlo a atmosféru. Myslím si, že obyvatelia Dolného Kubína budú veľmi spokojní, keď sa toto otvorí. Plánujeme s otvorením plaveckého bazénu a tejto relaxačnej časti v priebehu niekoľkých týždňov. Predpokladáme niekedy v polovici októbra, je to dosť reálny termín. Počas dňa otvorených dverí sa začalo aj s predpredajom prvých permanentiek. Nás pochopiteľne najviac zaujímala cena vstupného do nového akvarelaxu. Môžem uistiť Kubínčanov, že pre Kubín sú pripravené špeciálne zľavy a čo sa týka plávania, nemyslím, že tie ceny by sa až tak odlišovali, ako bolo vlastne v starej plavárni. Takže tento akvapark je v prvom rade pre Kubínčanov, takže myslím si, že budú veľmi potešení a príjemne prekvapení našimi cenami. Súčasťou dolnokubínskeho akvarelaxu bude aj saunový svet. Ten bude s najväčšou pravdepodobnosťou otvorený v novembri alebo decembri tohto roka. V týchto dňoch zverejnilo Ministerstvo výstavby a regionálneho rozvoja zoznam škôl, ktoré uspeli vo výberovom konaní na financovanie ich rekonštrukcie z fondov Európskej únie. Nechýba medzi nimi Dolnokubínska základná škola Janka Matúšku. Získali sme finančné prostriedky vo výške 1,5 milióna eur, čo znamená cirka 46 miliónov slovenských korún. Samosprávu teraz čaká vyhlásenie verejnej súťaže na dodávateľské práce, ktorú musí odobriť Úrad pre verejné obstarávanie spolu s Ministerstvom výstavby a regionálneho rozvoja. Celý proces trvá niekoľko mesiacov, zmluva by mohla byť podpísaná vo februári alebo marci budúceho roku. Vybraný dodávateľ bude mať 10 mesiacov na to, aby rekonštrukciu zrealizoval. Stavebné práce teda zasiahnu do vyučovacieho procesu. Určité obdobie školského roku budú deti zo základnej školy Janka Matúšku mať znevýhodnené prostredie, ale myslím si, že aj občania, aj rodičia musia, alebo chcem, aby pochopili to, že je našim prvoradým cieľom školy dať do poriadku a využiť tú jedinečnú šancu, že sme úspešní pri získavaní eurofondov a nejak vedieť prekonať tie drobné nedostatky, ktoré vznikajú pri organizácii školského roku na mesiac, na niekoľko týždňov pre deti a pre rodičov. Dolnokubínska samospráva je zriadovateľom štyroch základných škôl na území mesta. Základná škola Janka Matúšku bude v poradí treťou, ktorej sa podarilo získať peniaze z fondov Európskej únie. Myslím si, že nie je lepšieho darčeka pre túto školu, pre pedagogov, že práve v roku 2010, kedy si bude pripomínať 60. výročie svojho vzniku, bude tam konečne zrealizovaná veľká rekonštrukcia v hodnote viac ako 45 miliónov korún. Mesto Dolný Kubín doposiaľ získalo na renováciu škôl z eurofondov približne 4 milióny eur, čiže viac ako 120 miliónov korún. V súčasnosti pripravuje samospráva potrebnú technickú dokumentáciu aj pre základnú školu na Komenského ulici v Kňažej. Snahou je, aby bola zaradená do financovania v roku 2010 alebo 2011. V blízkej budúcnosti plánuje mesto Dolný Kubín získať prostriedky aj na rekonštrukciu materských škôl. Základné umelecké školy zatiaľ vo výzvach zastúpené nie sú. Mestský výbor Banisko vyberal vo svojej mestskej časti najkrajší balkón, najkrajšie okná a priestranstvo pre domom. Uplynulú stredu poslanci mestskej časti spolu s predsedničkou mestského výboru osobne roznášali ocenenia. Do súťaže sa nebolo potrebné prihlásiť a víťazi boli milo prekvapení, keď im prišiel dopis informujúci o výhre. Táto myšlienka vlastne vznikla spontánne počas debaty aj na mestskom výbore s cieľom vyprovokovať našich spoluobčanov na Banisku, aby si skrášlili nielen sebe, ale aj nám všetkým to prostredie okolo seba. Vyberalo sa dosť ťažko, pretože tých objektov bolo viac takých naozaj zaujímavých, ale napokon jednomyselne boli schválené. Medzi prvými ocenenými bola rodina Pisarčíková, ktorá sa píši najkrajšími oknami. Na Banisku býva viac ako 30 rokov a za ten čas jej okná neboli bez kvetov. Každý rok máme nové sadenice a v každom črepníku sú zasadené 4 sadenice. Na každom okne 4 črepníky, to je 16x2, je 32 muškátov. Vždy zatiaľ som pracovala, teraz som už dôchodkyňa, ale vždy som si radšej niečo iné odriekla a som si povedala, že na kvety vždy
musím mať. Prečo práve tie okná sa snažíte mať také pekné? Pretože myslím si, že robia radosť nielen mne, ale aj okoliu a to okno určite musí byť krajšie s kvetmi ako bez kvetov. Myslím, že to hovorí za veľa, že kto má rád kvety, tak má rád aj ľudí. Cenu za najkrajší balkón si v mene rodiny Dropovej prevzala Anna Dropová. Ako prezradila jej Bidensia muškáty, sú náročné na polievanie, denne vypijú aj 10 litrov vody. Mimoriadnu cenu za najkrajšie priestranstvo pre domom získala Jarmila Srabcová s Vincentom Kapinom, ktorí sa oň starajú už 4 roky. Starostlivosť, ktorú si ich záhradka pred vchodom vyžaduje, nepovažujú za prácu, je ich koníčkom. Naviac obyvatelia Baniska, ktorí ho skrášľujú, získali diplomy, elektrospotrebiče a ďalšie vecné ceny. Dolný Kubín sa môže pochváliť 4 zákonom chránenými stromami. Ďalšie zaujímavosti o prírodných hodnotách Oravy a svetovom prírodnom dedičstve prezrádza rovnomenná výstava vo Florinovom dome. Jej vernisáž sa uskutočnila v pondelok 7. septembra. Región Oravy, hoci si to málo kedy uvedomujeme, tiež vlastne sa má čím pochváliť, pretože existuje niekoľko takých významných lokalít, ktoré boli zaradené alebo sú zaradené ako lokality významné z hľadiska európskeho alebo aspoň stredoeurópskeho. Výstava predstavuje ramsarské lokality, územia zaradené do sústavy Natura 2000 a takisto chránené územia zasahujúce do regiónu Oravy. Nechýba prehľad o rastlinstve, živočíštve a vzácnych stromoch. V samotnom meste Dolný Kubín je to tzv. Radlinského jaseň pri Elkope. A potom je to jedna lipa v dvore u Matejcov na križovatke alebo na odbočke na Malý Bysterec. Keďže k mestu Dolný Kubín patrí aj miestne časti, ako je Mokraď, tak pri kaštieli v Mokradi je chránený dub a buk. Najbližšie ešte k mestu Dolný Kubín sú lipy na starom cintoríne v Oravskej Porube Zábreží. Pokiaľ ide o územnú ochranu prírody, asi najbližšie máme Vyšnokubinské skalky, ktoré sú chráneným areálom pod názvom Ostrá a Tupá skala. Potom náš choč, ktorý sa týči nad mestom Dolný Kubín, je národnou prírodnou rezerváciou. V blízkom Pucove sú chráneným územím tzv. Pucovské zlepence. No a vlastne celým regiónom od úseku od Tvrdošína až po Kráľovany je chráneným areálom aj rieka Orava. Časť výstavy venovanú dvom slovenským prírodným lokalitám zapísaným v zozname UNESCO zapožičalo Oravcom Slovenské múzeum ochrany prírody a jaskyniarstva v Liptovskom Mikuláši. Výstavu si môžete pozrieť do 18. októbra. Povesti z Oravy, tak znie názov najnovšej knihy z pera Petra Hubu. Gro tvorby dolnokubínskeho autora tvoria monografie. 4 knihy povesti vrátane najnovšej s nimi úzko súvisia. Peter Huba ich zozbieral práve počas výskumov k monografiám oravských obcí. V terajšej knihe som sa snažil pristaviť pri obciach, ktoré dnes už neexistujúcich, ale ktoré patria do Dolného Kubína. Je tam Bysterec, je tam Beňová Lehota, je tam Kňažia. Počuli ste niekedy o pokladoch na Trninách a v Kňažanskom Chotári a vedeli ste, že v Beňovej Lehote kedysi dávno mátalo? Viac vám prezradia povesti z Oravy. Pri písaní povesti človek vlastne vychádza z jednej vety alebo z jednej zmienky, že sa také niečo dialo a vlastne každú povesť treba nejako dotvoriť, aby sedela na tú dobu, aby bola priateľná čitateľovi, aby sa aj dobre čítala. Čiže vlastne človek musí pri každej povesti trošku aj snívať a vedieť si to predstaviť. Knižku povesti z Oravy, ktorú Peter Huba v pondelok 7. septembra v Oravskej knižnici prvýkrát predstavil čitateľom, ilustrovala Monika Ligasová. Na bezmála 90 stranách nájdete 22 povestí, a to nie len z Dolného Kubína a jeho okolia, ale napríklad aj z Vavrečky. Mám rozpracovaný do značnej miery historický román o Alžbete Coborovej, manželke Juraja Turzu. Veľmi ma táto dáma zaujala. Bola z nesmierne bohaté rodiny, ale keď sa vydávala za Juraja Turzu, nevedela čítať ani písať. Pri ňom sa naučila a nakoniec dokázala zvládnuť aj to veľké hospodárstvo, dokázala byť župankou, dokázala ovplyvňovať veľmi výrazne život takej osobnosti, ako bol Juraj Turza.
Dolnokubínsky spisovateľ však nevylučuje, že sa k povestiam opäť vráti. Výzvou sú pre neho najmä povesti z mestského prostredia. Nad účasťou kubínskych medveďov v 17. ročníku druhej najvyššej hokejovej súťaže viseli otázniky. Po rokovaniach so sponzormi a podpísaní zmluvy s Martinom sa napokon rozhodli do súťaže sa prihlásiť. Sme nechceli vlastne preťať nejakú tú reťaz medzi mládežníckym hokejom a seniorským, keďže mládežníkov máme z roka na rok viacej. Ačko Dolného Kubína bude teda tak ako minulý rok pôsobiť ako farma extraligového Martina. V mužstve opäť nebudú chýbať domáci odchovanci. Amus to bude trénovať Peter Holáza, ktorý minulý rok mal mládežnícke mužstva. Keď sme museli zredukovať počet trénerov v klube, tak sme ho presunuli do Amustva. A ambície zachrániť súťaž. Počet účastníkov prvej hokejovej ligy klesol zo 16 na 14. Dolný Kubín sa presunul z východnej skupiny do západnej. V základnej časti, ktorá odštartovala v nedeľu 13. septembra, odohrajú mužstva 38 zápasov. Prvých 8 postúpi do štvrťfinále a posledný tým tabulky zo súťaže vypadne. V úvodnom kole Dolnokubínčania podľahli Michalovciam 1-3. Týmto pozývam už túto nedeľu 20. 9. na prvý zápas, ktorý odohráme s bývalým extraligistom Skipark. Kežmarok, ešte chcem povedať, že vstupné pre dospelých bude 1,5 eura vrátanie preukazu občana mesta a deti do 15 rokov budú mať 50 centov. S výnimkou 4 útorkov budú v novej sezóne hracími dňami piatok so začiatkom o 18. a nedeľa so začiatkom o 17. hodine 30. minúte.